Takže čaute, čaute, zdravím vás z Linuxace pri načrtaní ďalšieho videa hry Happy Wheels. Kto videl prvý diel, vie, čo je to za hra a mohol vidieť aj ďalších let's playerov a dokonca mohol aj hrať. Je to bezplatná hra na deti. Nájdete ju na vlastne internete, dáme si play. Ospravedlňujem sa za to, že som to mal dosť hlasno. A vlastne skúsime ísť na Google, čo každý pozná. Je to let's player, známy let's player, máte ho na YouTube, môžete si pozrieť všetko aj s ním. On chodí vlastne na svoju stránku, na Google, ja chodím tiež na ňu, ale nie často, vo videách aj budem, aj nebudem, takže bude to také, takže už to mám nahodené. Takže ideme hrať na tej Googlovej, dobre, dáme si toto, príklad. Dobre. A toto som už hral. Aj to hladina. Tiež som si povedal, ako mohol niekto takúto hladinu vymyslieť. To by ma zajímalo. Ale to je jedno, ideme. No to súka, dobre. Takže sa vrátime naspäť. To nejde. Dobre, ideme takto. Ideme presku. S týmto mi to nejde moc. Hop. A ideme, dobre, ideme novú, dobre. Už som si myslel, že budú cieli, ale tu sa asi nezmenšesnice nemôže. Pekne už máme po nohe. Takže ideme si to štartnúť. Neviem, prečo sa to stalo, ale to je jedno. Ideme ešte raz. Chlopec sa nám už napichol. Dobre, ideme. Ideme pekne dole, dobre, to sme zvládli. Dobre, jedno máme zlomili. Bože, to mohol niečo takéto vymyslieť. Hovadinu. Viete, čo som sa vždycky myslel? Že to má niečo spoločné s hamburgermi, s McDonaldom. To blbé. Dobre. Ešte jedno, dobre. A ideme. Tak už nejdeme. A už sme došli. Tak si to ešte restartneme. A ideme pekne znova. No my god, aj to sa stáva. Ideme. Nebol dobrý nápad. Toto nebol trikrát dobrý nápad. Dobre, to. Ešte raz rozbijeme. Tak, dobre. Vidíš, to som už prestal baviť. To sme zašli. Takže to ma nebaví, to je hovadina úplná. Dáme si toto. Aha, zase tohto istého. Dobre, ideme ďalej.
A sme doma. Máme ešte raz. Tentokrát už bude malo ísť. Dúfam. Tak to bolo nepekné. Ups. Vidíte, že sa všetko môže stať s jedným skokom. Takže dávajte si pozor na svoje deti, pradeti, prapradeti. A na ňo. To môžu bez toho byť toto. Nie ďalej. Ideme. Myslím sa, to je zase dostal. Ideme. Skočíme. Ešte dostaneme sa do cieľa. Pevne verím, že sa tam dostaneme. Áno, ja som. Super, takže zatiaľ prvé v tomto, čo som vyhral. Ideme ďalšie. Toto som už hral. Ale neviem stále, nepochopil som stále tomuto zmyslu. A sa mi zdá, že tuto ani nevyjde. Tuto bude mať asi toho človeka zabiť, neviem. Nepochopíte tomu ani vy, ale nepochopíte tomu ani ja. Každopádne je to hovadina. A ešte som zabudol pripomenúť, že točím iba 10 minút kvôli tomu, že mám bandicam. Ale ako tvrdím v každom videu, Prapsko si zoženiem. To sa nebojte. Aspoň dúfam. Mal by som ho mať už dnes uvidíme. No pozrite sa. Aký má toto význam. Pochopil som, ale je to hovadina. Dám si niečo iné. Áno, toto otecka, to si nám milujem týchto dvoch. Mám ich sa vždycky zasmejem. Asi jediné. Ale zvyčajne som zvyknutý s činčeka strašne na začiatku. Ale som sa ďaleko dostal, to vám poviem. Ale ja bez výhry nikam nejdem. Takže ideme pekne ďalej, ideme ďalej. Tak, ideme pekne. Mi pripomínal jedného takého vtáka. Mal toľko šípov v hlave, toľko by sa nechcel mať. Takže ideme. Tak, to sa mi to páči. Bez neho ide všetko lepšie. Ja hovorím, že bez neho sa mi darí. Ups. Som nechcel za to. Oj. Jak to humajno vymyslieť to. Ideme, šlapeme stále, A sme doma. Ešte si trošku zalietame. A sme došli. To ma nebavilo, takže to som poslal. Dobre, za chvíľku ideme končiť. Takže toto mi nevyšlo. Majte sa.